Táto znielka je odnes oficiálne intro pre túto sériu a budem veľmi rád, ak by ste napísali do komentárov, že ako by sme mohli nazvať túto sériu, kde budeme ochutnávať alebo porovnávať takéto fast foody alebo nejaké jedlá. Napíšte mi do komentárov, ako nazveme túto sériu. Jo, čaute ľudia, moje meno je Askola a vítam vás pri dnešnom ochutnávacom videu a dnes tu máme novinku od McDonaldu, respektíve novú omáčku od McDonaldu, ktorá sa volá Tikka Masala. A môžeme si vybrať napríklad Tikka Masala Cheese alebo Tikka Masala Chicken. My sme si v tomto videu vybrali Tikka Masala Chicken. A plus, ako bonus, k tomu máme ešte aj burger, takzvaný Clubhouse Chicken, ktorý je už trošku starší, ale ja som ho ešte stále nevyskúšal a mega som ho chcel vyskúšať a že vraj je mega naložený, takže som fakt zvedavý, jak to bude, jak to vyzerá, jak vyzerá, jak bude a jak bude aj chutiť aj všetko okolo toho. Takže poďme rovno na to. Samozrejme, kola nesmie chýbať. Myslím si, že prvý tento burger bude ten Tikka Masala Chicken. Je to v podstate klasický chicken, obohatený o novú indickú omáčku. Servitočka. Tu máme ten Clubhouse Chicken. Fakt sa mega na neho teším. Samozrejme, hranolky nesmú tiež chýbať. Tie ale ochutnávať nebudeme. To môžeme dať preč, že tu sú hranolky. Ešte predtým, ako začneme ochutnávať, tak mám taký nápad, že by sme mohli porovnať hranolky z KFCčka, hranolky z Burger Kingu, hranolky z McDonaldu. Tak ak chcete takéto videjko, tak tam hoďte like, mega ma to poteší. A ak tu bude 300 lajkov, tak tam dáme video, kde budeme porovnávať hranolky s fast foodou. Dávaj like. Instantne hneď, kámo. Začneme tým starším burgerom, čiže takzvaným tým Clubhouseom, chickenom. A to najlepšie si necháme nakoniec. No pozor na to. Neviem, či to vidno, jak to vidno, ale vyzerá to dosť dobre. Ty kokos. Vyzerá extrémne dobre. Ešte som zabudol poznamenať, nachádzame sa vo Vidadu štúdiu, Vidadu Space. Link na toto štúdio môžete nájsť v popisku videa. Bež to čeknúť. Takže v tomto Clubhouse prezentujú ho tým, že poriadny kus šalátu, čo môžeme vidieť. Šalát vyzerá vždycky veľmi dobre, keď je niekde. Vyzerá to bábivejšie, je tam viac farby, ale zase až tak moc šalát teda nemusím. Hlavne, že tam není rukola, čo je dosť pozitívne. V tomto Clubhouse sa nachádza lesklá žemla. Okej, okay. Lesklá je, to môžeme uznať. Kuracie premiere meso, dlhá slanina. Som fakt zvedavý, že či je naozaj taká dlhá, ako prezentujú. Rajčina, plátok cheddaru, červená cibula, šalát Lolo Biondo a Big Mac omáčka. Z tohto sa skladá tento naložený Clubhouse burger a stál nás kompletne 4,80. Čo nie je až tak veľa, ale je to aj celkom dosť. Je to taký, dá sa povedať, že možno taký priemer. Myslím si, že to stojí za to, ako vyzerá a typujem, že ako aj bude chutiť. Takže len sa uistíme, že či tam máme všetko, čo tam má byť. On sa všetko lepí teraz. Márišu, vidíš, že on sa rozpadne. Už nebude vyzerať tak bábivo. Ejkos. Ale voňa to dobre, tam je taká nejaká horčica dobrá. To je tá Big Mac omáčka, tam vraveli, že tam je. Dobre, je tu toho šalátu fakt strašne veľa. Je tu aj paradajka. Paradajka vždycky musí byť všade. Kam nedáš paradajku, to není dobré proste. Máme tu aj slaninku. Chcel som pozrieť, že ako vyzerá tá dlhá slanina, ale ako si je tam toho dosť. Ide odtiaľto až potiaľto, takže ona je cez celý burger, takže je naozaj dlhá. Ty kam ideš? Ok, a máme tu poriadne kusisko mesa. A na tom fajnovom kusi mesa je roztavený syr a vyzerá to dosť dobre. Není čas strácať čas a poďme to rovno ochutnať. Ale myslím si, že nebude tam absolútne žiadny problém v tomto burgeri. Burgere? Tak. OK. Aha, to je slaninka. Takú nejakú zvláštnu chuť tam mal ten burger a som zistil, že to je slaninka. Slaninka is pretty good. So good. To mesko je fajnové. Tá cibulka mi tam trošičku prekáža, nemám veľmi rád cibulu, ale viem si predstaviť, že ľuďom, ktorým neprekáža cibula, to môže dosť dobre chutiť. Kvokom. To je úplne nebičko v papuli. Mňam, ty kokos. To mesko je úplne vynikajúce, lahodné, mekučké, ty kokos. Tá cibula tam dodáva taký chrumkavý šmrnc, čo je celkom fajn. A tá slanina tam dodáva takú slanosť. Teraz som sa dostal aj k rajčinke, ktorá sa mi tam trošičku stratila medzi toľkými chuťami. Není ju tam až tak cítiť. Ja by som si možno myslel, že tam asi dva krúžky. That's good. Ale ja by som tam dal normálne celú paradajku, by som nakrájal. No. Trošku mi príde taký suchší,
Ale to možno bude aj tým mesom, lebo kuracie meso je také suchšie, takže to bude asi tým. Typujem, že ten beef, ktorý je, tak ten by bol dosť šťavnatejší, pretože beef meso má aj viac šťavy, aj také lahodnejšie, také že šťavnatejšie. Aj tak to stále zatiaľ nemá na Burger King. Takže ja mu dám, je dobrý, ale nemôžem mu dať veľa bodov aj tak, lebo asi, že by bol šťavnatejší, možno by som tam dal viacej omáčky, možno napríklad tú žemlu by som upravil, aby nebola takáto klasická, že by tam bola aj ten sézam na tom, to by bolo tiež na tom lepšie. Že ja si myslím, že ja mu dám takých 8 bodov z 10. A ja si myslím, že môžeme prejsť na burger, na ktorý sme všetci čakali. Je to absolútna novinka a vyšlo to fakt asi možno nedávno. Poďme si to odbaliť. OK, tento burger je zase dole hlavou a je to preto, že to tak má vlastne byť. Mne hovoril kamarát, ktorý pracoval v McDonalde, že takto to má byť, že proste takto to má byť. Môžem sa pýtať prečo? A neviem prečo. Vieš, že tak lepšie asi chytiť možno, vieš, lebo keď je tou plochou stranou dolu a to také... Aha. Vieš, to tak nabrať. Hej, môže to byť. Ale tipujeme teda z paty, že je to asi preto, aby sa dalo lepšie uchopiť. Lebo keď to chytím takto, tak sa viem takto nadvihnúť. Ako taký skate na taily. Tak to hrám na skateboard, ty kokos, s burgerom. Ale je to v podstate asi tak, lebo takto to viem tak zdvihnúť a takto si viem podvihnúť a viem ho zdvihnúť. A keby bol takto, tak sa asi trošičku, hej, áno, je to tak asi, lebo ťažšie sa mi zberá z toho. Dáva to trošičku logiku. Poďme si opísať tento burger, že čím ho vlastne prezentujú. Tikka masala s tradičnou indickou omáčkou. That sounds good. Masala je zmes korenia, ktorého základom je spravidla kurkuma. Čiže indický šafrán. Ingredienciami v omáčke sú paradajkový a mangový pretlak. Paprika, vajcia a smotana. Ty kokos, mangový pretlak, tak to by som fakt chcel ochutnať, že ako zvlášť chutí mangový pretlak, ty kokos. Ono to je klasický chicken burger, len s tou vlastne indickou omáčkou. A tento burger stojí samotný euro 90. Takisto stojí, tuším, že aj chicken. Tak vám presné ingrediencie nepoviem, pretože to tu není, ale sú to asi presné ingrediencie také isté, ako má chicken burger. Máš tam nejaký šalátik, paradajku, toto je asi horčica alebo čo, sír. Ja aj vlastne tá omáčka je tá tikka masala, som aj zabudol. A máš tam vlastne chicken mesko, jo. Poďme si to ohudnať, na to všetci čakáme. Jo, ovoňať? Myslíš, že by som to mal ovoňať? Cítim tam tú kurkumu, áno. Ak si dobre pamätám, ako voňa kurkuma. Akože, čo ja viem, voňa to tak taká horčica, proste taká nejaká upgradenutá. Voňa. Chutí v podstate rovnako. Ako klasický chicken. O, ale pozri, aký je šťavnatý, ty kokos, neviem, či to bude vidno, ale pozri, aha. Dobre, je stále, vyteká tá omáčka. Viem, že sa sťažovali ľudia, že proste tam dávajú tie omáčky dosť málo, že tam ani necítiť. Ja ju tam cítim celkom dosť. Myslím si, že som spokojný s tým, ako ju tam cítim. Strašne tam má prenikavú chuť niečo, ale myslím, že to je tá kurkuma. Jemne to štipká. Je to také príjemné štipkanie, je to také príjemne svieže, ty kokos. Akože, čo ja viem, podľa mňa to je dobré. Ako, ten, kto má rád štiplavé, tak si určite príde na svoje, pretože je to fakt dobré. Nie je to také moc štiplavé, ale je to také, že poštipkáva ťa. Veľké pozitívum je, že tam je paradajka. Akože je dosť dobrý. A myslím si, že asi by som si kúpil radšej tento, ako klasický chicken burger. Sa mi ľúbi, že to také šťavnaté, normálne, keď to potlačím, tak stále vyteká proste, aký by voda, alebo niečo, aj tu z boku to vyteká. Ty kokos, meniam. Som velice spokojný s týmto burgerom. Za euro 90 je to, podľa mňa, dosť výborný burger. Ani neviem, čo by som mu vytkol. Lebo za euro 90 sa mu nedá vytknúť asi fakt nič. Tikka masala burger. Dala by som do Clubhouse. No, ináč to je pravda. Fakt, to by bolo asi ešte lepšie, keby v tomto Clubhouse je tá tikka masala omáčka. To by bolo jak dobre. McDonald, okamžite tam dajte tú omáčku. Bude to extrémne výborné. Moje záverečné zhodnotenie k tomuto burgeru, nie k tomuto, ten tikka masala som už jedol, tak je bol dobrý, takže nie k tomuto. Tikka masala burgeru si myslím, že by som mohol dať takých 7-8 bodov si myslím, že by to mohol získať, ale asi sa prikloním tým 8, pretože mi naozaj chutil a už to svedčí o tom, že proste som ho celý zožral proste.
OK, ľudia, to je bola strana, všetko na túto ochutnávku. Napíšte mi do komentáru, že ako by sa mala volať táto séria tohto ochutnávania a napíšte mi tiež do komentáru, že či ste už jedli Clubhouse alebo Tikka Masala Burger a čo si o nich myslíte. Samozrejme, ak sa ti páči moja tvorba, nezabudnite tam hodiť like, ak ma to poteší a vidíme sa teda pri ďalšom videu, priateľa. Tak sa teda majte a čaute.